Tak a pred nami už súboj mladíkov Filip Hučín, Leo Spisky, naozaj ešte ani nie 20-ročný chlapec, stále tínedžer, stále školopovinný. Ale tuto už vidíme Filipa Hučína, ktorý má taktiež mladý vek, 23 rokov. Tento zápas je vypísaný v bantamovej váhe 66 kg. Prepáčte, perovej váhe 66 kg. Čiže Mudrov tým Praha 177 cm. A tu už nastupuje miláčik domáceho publika Leonard Spisky z Pidžinu Levoča, hlavným trénerom David Kečuch, ktorý je aj promotérom Pitcage Fighting. Vidíme tam aj Laca Kokyho, ktorý si nešťastne zranil rameno a bol vyradený z tohto turnaja. Určite sa ale do klietky čoskoro vráti. Leo Spisky je výborný postojar, naposledy dokázal knockoutovať a na Svobodu, ktorý bol taktiež veľmi dobrý postojer, ale Leo Spisky je naozaj tá strikerská budúcnosť. Za sebou má aj vynikajúci zápas s Matušom Šutkom, ktorý sme mohli vidieť v Trnave. Alebo aj víťazstvo nad Lukášom Zavičakom, ktorý taktiež ukončil na knockout. Leo Spiskyho sme videli niekedy v nižších váhových kategóriách, ale ako sám prizvukoval, s vekom začal mohutnieť, čiže už sa do tej bantamovej váhy, prípadne dávnejšie ešte súťažil dokonca v mužskej váhe, tam už sa nezmestí a uvidíme, ako si v tejto svojej novej divízii bude počínať dnes. Povahovo je tento chlapec naozaj veľmi skromný. Keď som sa s ním bavil, nemá žiadne veľké oči, ide od zápasu k zápasu. Vie, že všetko si musí vybojovať klietke a nie je to ten typ, ktorý by sa fotil, prípadne dával intervia každým dňom. Skôr čaká na tú svoju šancu, keď príde na základe jeho výkonov, ako na základe jeho, dajme tomu, trash talku. Dámy a páni, tento zápas hlavnej karty vám prinášajú Emon, Cars MB a Forum Poprad. No a poďme si predstaviť oboch borcov. Pozrime sa najskôr do modrého rohu, kde stojí reprezentant Mudroch Team Praha pod trénermi Jozef Mudroch a Lucie Mudroch. Aktuálna bilancia, jedna výhra, jedna porážka. 23 rokov, 177 cm a 66,3 kg za Českú republiku a modrý roh Filip Hučín! No a teraz už prakticky domáci borec v červenom rohu za Pit Gym Levoča pod trénerom Davidom Kečuchom s aktuálnou bilanciou 3 výhry a 1 porážka. Iba 18 rokov, 175 cm a 65,7 kg na váhe. Domáci borec za červený roh a Slovenskú republiku Leonard Pretty Boy Spišský!
tento zápas je vypísaný vo featherweight, a to je 65,8 kg podľa profesionálnych pravidel UFC na 3 kola po 5 minút. No a hlavným rozhodcom tohto zápasu je Jan Hudák. Leo Pretty Boy z Písky, Pretty Boy, čiže Fešák, to je jeho prezývka. Uvidíme, či ostane takým Fešákom aj po tomto zápase, veríme, že sa nič vážne nestane. Vraciame sa opäť k MMA, to čo zdobí Pit Cage Fighting už 20. vydanie. Proti sebe stoja mladé nádeje, jeden nádej z Českej republiky Filip Hučín, no a proti nemu prakticky domáci borec Leonard Spišský. Počul som, ako si hovoril, že pri tým, že mu to má zostať aj po zápase, tak veríme, že mu to zostane a že stále bude taký feši. Áno, je atraktívny tento zápasník, hlavne pre ženské publikum, vždy kričia, keď ho vidia. No ale poďme sa už pozrieť na začiatočnú oťukávačku medzi obomi borcami. Máme prakticky minútu za sebou a ešte nič vážne sa nestalo. Zatiaľ sa spoznávajú. Pár low kickov na oboch stranách. Videli sme, že teraz Leo zahrozil. Predtým to bol Filip Hučín. A prvá mela. A krásna rana. Výborná. Výborná ľavačka. Leo Spiského. Leo Spiského. Spiský je naozaj veľmi rýchly fighter. Už od prvej chvíli, keď prišiel na MMA, zistil, že ten postoj mu sedí oveľa viacej a na to sa začal zameriavať a vidíme, že urobil naozaj dobre. Naozaj tie ruky sú neskutočne rýchle a dokáže aj z kontry veľmi pekne byť. Aj tá publikum má veľkú silu hlasiviek a tlačia Lea dopredu. Áno, Leo sa to naozaj cíti ako doma, keď pôsobí Pidžime Levoča. Je to ale iba náskok do Popradu. Mám taký pocit, že veľa ľudí je tu priamo z Levoča, pretože PC má vlastne ako keby domovské mesto Levoču. A my sa pozrime do zápasu, máme za sebou 2 minúty. Zatiaľ sme mali pár vzruchov, ale nič vážne sa zatiaľ ešte nestalo. Chalani majú toto prvé kolo asi také spoznávacie. Merajú si tú vzdialenosť, ktorá komu vyhovuje. Áno, Leo Spišský na to, že má ani nie, myslím, že 19 rokov iba tento chalan, alebo 18, má strašné granáty, vie vypnúť človeka doslova, takže môžeme čakať pri každej kombinácii ukončenie. Teraz pekný úder od Hučína. Keď sme tých úderov nevideli nejako extrémne veľa, vidíme na obidvoch tvárach známky. O čo ich je menej, tak o to sú presnejšie. Je to celkom akože slušne takticky rozohratá partia. Súboj, presne, majú to chalani dobre rozohraté. Zatiaľ aj ťažko povedať, že kto by mohol nabodovať viac. Krásny low kick. Vidíme, že obaja fighteri naozaj precízny postoj, tam to bude o jednej chybičke. Výborný pohyb Hučína, ktorý naozaj obe rany, ktoré vyslal Spišský, obom unikol. Videli sme peknú dvojkombináciu zakončenú low kickom, síce to nedopadlo, ale je to náznak toho, že sa chlapci rozbiehajú a že by mohlo prísť k tomu, že by prvé kolo mohol niekto strhnúť na svoju stranu a trojkombinácia. Pocit, že Leonard sa o to pokusil, ale Filip mu nič nedaroval. Presne, ak pravý hák Filipa, vidíme tu, že ako keby nás chalani počuli. Je to, čakáme, ale zrazu keď to príde, tak je to poriadna mela. Toto je to, čo majú diváci radi, súboj v postojoch. Tá veľká kletka, ktorú nám požičalo XFN, tomu aj nasvedčuje, pretože tam je viacej priestoru a
a zobrať to na zem je viacej viditeľné, už dopredu to je vidieť. Áno, hlavne fighter môže pracovať aj z ústupu, z pohybu do strán, je to v menších klietkách, je tam to skôr o tých klinčoch a hre na zemi, tuto naozaj je priestoru Havadej. No, máme tu záver, uvidíme, či niekto bude chcieť vypracovať. Ďalšia prestrelka. Si to kolo pre... No a tak toto podlomilo. Klina si týmto údirom naozaj na svoju stranu zobral kolo. Spisky. Posledných 10 sekúnd. Videli sme možno. Urobilo naozaj tú svoju prácu. Je to taký ten psychologický efekt, kedy ten zápasník sa snaží stiahnuť to kolo pre seba a mám taký pocit, že Leonard si za tým išiel veľmi tvrdo. Filip tam dostal tvrdé bomby na bradu, okamžite sa mu podlomili nohy. Wow, krása, naozaj krása. Keď hovoríme o tom, že zober si to kolo pre seba, tak toto bol prototyp, ako si naozaj zoberieš to kolo pre seba. Ja mám pocit, že nás počujú tí chalani. Niekto ide tým zruchovým nejakým. Dúfam, že to je naozaj na našom entuziasme vidieť, že aj my ženieme tých fighterov do prestrelky. Videli sme možno 5-6 stretov, ale keď už nejakému stretu prišlo, to má to výmena, ktorá proste mohla každá jedna skončiť zlene dobre a videli sme to naozaj tým ukončením prvého kola, keď Leo... Tomuto sa povie, že prestávka ti padne vhod. Teraz sa na to možno aj pozrieme. Wow, tak to boli tri čisté brady. Ďalšia. Vidíme tie nohy. Ale Leonard cítil šancu a Filip okamžite viazal, pretože vedel, že žiadnu inú možnosť nemá, ako prežiť toto kolo. Uvidíme, tak ako sa nám rozbiehali v rámci prvého kola, tak krásne to ukončili chalani. Ideme do toho druhého. Ako Filip učí si ho zregenerovať za tú minútku. Uvidíme, aké pokyny dostal Leonard Spišský od svojho trénera Davida Kejdžucha, či sa má pustiť do tohto kola hneď otvorene a skúsiť využiť tú šancu otrasenia supera, alebo nech radšej čaká a nech vidí, čo sa bude diať. Áno, vidíme, že Leo viacej defenzívny zasa. Teraz dostal peknú zadnú Leo od Filipa. A využívate kopy na koleno z písky. To je veľmi nepríjemná technika, to prekopávanie kolena. Dosť často aj v UFC tam prichádzalo k zraneniam. Áno, John Jonesová šmakovečka. Mne tak ohúril ten záver kola, že ja sa na to teraz vlastne tak sústredím. Áno, stále to má človek v hlave, pretože naozaj to bol krásny highlight tohto zápasu. Zachytený od Filipa. Ale pokus využiť to pre seba. Už vidíme súboj na pletive, kde Filip tlačí Leonarda na pletivo a vidíme, či sa to Leonard pokusí otočiť. Áno, aj keď Spišský prešiel z nižšej kategórie do tejto 6-6, čiže perovej váhy, je o čosi väčším zápasníkom. Obaja títo borci majú pred sebou veľkú budúcnosť a ja dúfam, že ich uvidíme častejšie aj na kartách PCF. Filipa, teda Leonarda určite, keďže to je domáci borec, ale myslím, že aj Filip si zaslúži šancu po tom, čo predvádza naozaj veľmi pekný výkon. Zápas nám trošku zastal pri pletive, vidíme tam takú tú mravenčiu hru. Krátke údery, tlak. A máme tu prvý takedown, veľmi pekné, to asi Hučin nečakal, že Spišský sa odhodlá aj na tú hru na zemi. Samozrejme, David Kejdžuch je veľmi známy tým, že to jiu-jitsu má na vysokej kvalite, čiže vie svojich borcov pripraviť aj na tento aspekt boja, veď napríklad Laco Koki je tým veľmi známy, že zemu veľmi sedí. Áno, tak oni sú povestní aj tým, že majú veľmi dobré vzťahy v Poľsku. A tu tlačí von Flučovk, pozrime sa. Áno, už to pustím, ako táto... tento von Flučovk sme videli už viacejkrát aj od Laca Kokiho, ktorý tu vyvedel Kubaňovi
dokončil ešte myšlienku, že chodia naozaj často na sparingy do Polska, chodia tam naozaj aj na grapplingové turnaje, aj to aj vidieť, že presne. Na tej zemi to majú. Je to základná diverzita. Vidíme teraz krucifixa o lakte. Pekná práca aj od Filipa. Ale Leo sa to snaží postražiť si, veľmi pekne rotuje svoje telo tak, aby Filipa udržal na podlahe oktagónu. Ale uvidíme, či Leo bude chcieť fixnúť tú ľavú ruku pod svoje koleno, zatiaľ tak nerobí. Ničomu nepúšťa. A ďalší lakeť. Krásny lakeť, áno. Vidíme tam už aj nejaký damage seriózny. Vidíme, na ľavom oku naozaj je opuchnutý. Katmeni budú mať čo robiť, ak sa náhodou dostane do tretieho kola tento súboj. Už je len otázka časa, kedy to prerazí. A ďalšie nepríjemné lakte, tak Spisky teraz ukazuje naozaj, že... Mám pocit, že tam bude privolaný aj doktor na kontrolu tej očnej kosti. Áno, pri takýchto zraneniach sa kontroluje... Leonard vidí, že to tam je veľmi opuchnuté a snaží sa tam triafať svojho supera, opäť tam prichádzajú lakte. Už len keď tam prejde tou rukou na ten crossface, tak to musí byť neskutočne bolestivé, nie to ešte dostať ide. Áno, tie lakte sú veľkou zbraňou v zápasoch MMA. Ale Filip sa snaží veľmi si kryť tú časť tváre, kde to má. Áno, stále je tam inteligentná obrana, stále sa snaží s týmto zápasom niečo robiť, zväzuje supera, točí sa, snaží sa stávať, ale Leo má naozaj zatiaľ to druhé kolo v vlastnej režii. Vidíme jej údery ramenom. Áno, tak ako na závere prvého kola zobral Leonard to kolo pre seba, tak teraz si ho zobral od polovice kola, od tej bitky na pletive a už svoj supera k ničomu nepúšťa. Máme tu posledný 10 sekúnd odklepaný. Dá ten taký záchranný mód, aby sa dostal do tretieho kola a vidíme, že naozaj... No aj tu prestávka, ja mám pocit, že určite príde uradovať doktor. Tá podľadina je naozaj výrazná. Mám trochu pocit, že... Tento zápas nebude pokračovať. Zatiaľ tam vidíme len prácu Katmena. Ale je to asi povolený. To oko je otvorené, čiže vizibilita je naozaj plnohodnotná, nie je zavreté. Ale vidíme diskusiu rozhodcu Jana Hudáka s Katmenom. A tak, je tu doktor, je ohlásený doktor. Ešte vidíme kombináciu z prvého kola. Oh, tu krásny high kick, aj keď bol zachytený, ale dopadol na hlavu. Filip je už na kontrole. Mám taký pocit, že ani Jano Hudák nechce tento zápas pustiť ďalej. Uvidíme, čo povie doktor. Podľa môjho názoru, ten zápas by mal pokračovať, pretože... Je tu koniec zápasu, je tu oznámený koniec zápasu, mám taký pocit, že tam je naozaj tá očná kosť zlomená. Áno, je to z tohto pohľadu, je to už jasné, je to naozaj podliaté veľmi, veľmi významným spôsobom a samozrejme zdravie. Fajtera je prvoradé a Leonard Spisky opäť ukázal, že je budúcnosťou novej nastupujúcej generácie slovenského MMA. Štvrtá výhra v rade. A zasa po knockoute. Áno, tá podľatina vyzerá naozaj nepríjemne. Dámy a páni, ako sa opáčil tento zápas? Skôr ako si vyhlásime výsledok, dovolte mi povedať, že tento zápas vám prinášajú alebo prinesli Emon, Cars MB, a Fórum Poprad. No a teraz je tu čas oznámiť si výsledok tohto zápasu. No a videli sme zápas, ktorý bol ukončený doktorom. No a víťazom sa stáva Roh Červený Leonard Pretty Boy Spisky! Dámy a páni, ja tu stojím s nešťastne zraneným Filipom Hučinom. Filip, ďakujem ti za zápas. Možno takto krátko, bezprostredne, tvoje prvé pocity.
se na chvilku vezmu tichu. Neřekl bych, že to nešťastné zranění. Prohrál jsem úplně zaslouženě. Do toho zápasu jsem se nedokázal dostat. Ani během zápasu se to nějak neotočilo. Soupeř proti mě využil moje nejtvrdší stránky, což je tvrdost. Většinou se takhle peru já, dneska se mi to nepovedlo. Klobouk dolů před Leonardem. Je to borec. Dámy a páni, toto jsou slova pravého športovca, vytlieskate. Toto je Filip Hučín. No a teraz tu už stojím s víťazom tohto zápasu. Leonard, ahoj, zdravím ťa. Aké sú tvoje pocity bezprostredne po vyhratom zápase v takej skvelej atmosfére tu v Arena Poprad? Tak ahojte všetci. Som veľmi rád, že som vyhral a superovi ďakujem za zápas. To bolo také strohé. Ty si tam naozaj poslal na ňoho obrovské množstvo takých tých krátkych lakťov, ktoré urobili svoju robotu a mám pocit, že si mu zlomil tú očnú kosť. Bol to tvoj gameplan na tej zemi využívať tie ostré lakte? Tak gameplan bol normálny. Ideme sa pobiť, no a uvidíme, aký bude super a podľa toho budeme robiť taktiku. Bolo niečo, čím ťa super prekvapil? Čakal som, že bude tvrdý a dobrý v tom postoji. No a je dosť silný, takže aj to je v pohode. Ďakujem ti pekne za rozhovor. Dámy a páni, tlieskame, toto je víťaz tohto zápasu. Leonard Pretty Boy Spišský! Tak a pred nami posledné dva vrcholy večera. Racinský versus Gobiáš. Co-main fight, co-main event. Druhý hlavný zápas večera. Ako sme už spomínali, Gobiáš sa mal stretnúť s Kamilom Cibinským. Bohužiaľ, Kamil Cibinský utrpel zranenie na tréningu zápasenia a bol vyradený z tohto turnaja. Michal Dobiaš sa iba pousmial a povedal, že určite s Kamilom si svoje účty vybavia na budúce, takže má ho stále v hlave, pretože bol na ňo pripravený, trénoval presne na ňo štýl boja, bohužiaľ prišla zmena, tak šamán musí čeliť poľskému bojovníkovi. Ribeye Stars podporuje na ceste k úspechu.